kúpenú aj druhú motorku. Verím tomu, že tam si prestriedá mašiny. Jaj. Ľudia, bez potlesky, kde sme? Poďme troška, chlapec vám ukáže viac. Vyzliekať sa babi nebude, to až zákulisí. Hezky. Nadej oči dávať, Ďarek. Jano, ideme kúpiť 3 slajče. Hezky. Dávaj poisknú. Tento bol veľmi dobrý vo fyzike, tomu verím. Ani k nemu nejdem bližšie. Ale si robiť, čo chce. Chlapci, čo toto zabezpečujú v rámci Janka, sú úplne kľudní, lebo vedia, že je to profesionál. Ale doma to radšej neskúšajte. Tak. Hlavne výzbe. Taký som rád, že jazdím viac na aute ako na motorke, keď sa na to dívam. Ozaj, Bolkovce a okolie, komu sa to podľúbi? Jaj, nadej oči dalo Ďarek. Serezák volá Mičajt. Takže hľadá sa najväčšie, najlepšie 90, 60, 90. Nie, Janko, to nie. Kde je tam v tých šortkách? Á, tam je hrdzavý vlas. Už idem. Teraz môžem, už ťa nezachráni ani Pán Boh. Áno, presne ty. Máš tu priateľa? Kde je? To zmákneme. Môžem ti ju na chvíľočku ukradnúť? Ideš? Brýle, nechaj mi kamaráta. Toto chytím. Väčšinou tu býva celá detská izba. Wow. Podložím. Zoliká Ďara! Nikto netlieska! Bez držiačky pozadných! Zoli Ďara Hozom! Ďara! Jaj, no ja som si vyparal o tom. Zolika! No buď máš malé airbagy, a nie, on sa vráti, sorry. Teraz si celé roku kolami si vedela, že čo ho čaká. Zoli! Ďara Hosok! Musíte mu zatlieskať, aby niečo ukázal, poďme! Zoli, Ďara mal, Ďara! A ešte nie, ešte to bolo slabé. Nie, nedávaj si nič dole. Dám dohodu. Čo, Dušanko? Dobre, dohodli sme niečo. Dajte, ja som prílbu. Ja som to počul, ale nemôžem to povedať. Mám tu priateľa. Čau, kámo. No! To je to, čo som hovoril, že ladí, baba. No. Sypem pesiskyho zapád. Tie biele šortky, aké budú fajné. Není po 10, nebojte sa, nebude sa to zvrhávať. Fís? Nebojí sa. No dajte ruky moja preč. Ináč, poviem ti dopredu, že z 10 pokusov 5 krát sa mu to podarí. Dobre? Jaj, demo, Ďarek. No! Predovšetkým pozbuďme Krčku, lebo je odvážna. Na prednom pojde a prednom. To by chcelo fotku stadiaľ spredu. Či? No! Pozbuďme a nech sa mu to podarí! 5 z 10! Zoli, Ďara! Dobre. Že mu nechytá dobre brzda, hovorí. Že mu nechytá. Že vraj mu nechytá veľmi dobre brzda. Ale on to doladí, že ešte cestou niečo vyrieši.
Jaj. Počkaj. Ja nie, ten flag tam už bol predtým, to je ten... Neopýtal som sa na meno. Deniska. Takže ešte raz, pozbuďte hlavne Denisku. No, Zolíka, Miles! Poďme! Doklady odoznám, keby niečo. Jaj. No, nevydalo. Zolíke sa len vyšľať! No, sa aby ste ho pozbudili troška! Deniska, bojíš sa? Boje! Teraz budeš mať niečo riadne medzi nohami. Je to minimálne 600. A to nehovorím o drámach. No, skúsme to, Zoli! Jaj, toto sme chceli vidieť! Pusinku! Toto je Deniska, úplne bežná kočka, ktorá chodí na naše zrazy. Zoli na ňom nadfrajerovať. Ďakujeme veľmi pekne, si veľmi odvážna. Nie, ešte nejdeš za priateľom, ešte pokecáme, ja budem mať za chvíľočku voľno. Poď sem k nám. Babi ti dajú minimálne Monster Energy Drink za odvahu. Máš tu nejakú express kreditku alebo niečo? Daj PIN kód. Nemáš? Tak pohode, vrátim. Ďakujeme veľmi pekne. Poprosím pre kočku potlesk. Dajte jej tam prosím vás niečo. No a niekto si tu vymenil motorku. Zoli! Kde sú tie Emkové hovoráky, aby to videli? No, takže Zoli chce počuť veľký aplauz. Poďme! Podľa mňa ten chlap mal všetko zlomené. Chlapci! Na čo mať? Tam už sú ľudia, Zolikám. Jaj, nikto ti netlieska! Zolikám, Douglas Bernard najlepšie! Takéhoto blážna som ešte nevidel. Jaj, teraz. Teraz? Určite. Sustáky 150, klub, to je dobrá cena. Jeho to už vlastne na motorke asi ani nebaví. Iba, že by počul riadný balkón. Môže pridať. Zoli, Dera Hosom, Douglas B. Zolikom, Douglas B. Mário je čepet. Jaj, Dera Hosom. Mária, Douglas B. Toto nám dopadne dobre. Sa chystá. Ja budem čerstvý otec. No Zoli, erre van szó. Hallott, nincs applaus, nincs show. Jó mondom? Mondom, ha nincs applaus, akkor nincs show. No, v preklade tí, čo nie ste tu z okolia, neviete, kým nebude aplaus, nebude show. Takže 3, 2,
oranžové tričko mám od sponzorov, ale nedívajte sa na mňa, pretože Zoli Majster je na svete a je tu pre vás na Bolkovskom asfalte. On smeruje na mňa. Dobre. Dívaj, Derek. Čistý vypínač. Takže ako ho privítame, ak sa patrí? Poďme! Ste brutálne dobrá cesto! Výborne aj tam vzadu za časom jaral! No Zoli, keď bude potlesk, bude ešte niečo? Teraz je smetný. I mi masakra, čekaj. Jozef. Poprosím jedno čapované pivo, samozrejme nealkoholické.